Dobrý deň, volám sa Katarína Mikuláková a som organizátorom Harmónia Festivalu zdravia a krásy. Dovoľte, aby som vás na toto veľké podujatie zdravého životného štýlu pozvala. Organizujeme ho na rôznych miestach Slovenska, v Poprade, v Košiciach, v Banskej Bystrici i Žiline. Čo na tomto podujatí nájdete? 3 výstavy: zdravie a prevencia, krása a relax, ezoterika. Bohatú ponuku viac ako 60 vystavovateľov, merania a diagnostiky zdravia, výživové poradenstvo, fotenie aury, numerológiu, veštenie, tarot, ale tiež ochutnávky zdravej stravy a tombol. Nebudú chýbať ani zážitkové prednášky na témy zdravia, krásy, osobnostného rozvoja či zdravého chudnutia. A postarané bude aj o vaše deti. Na Harmónia Festivale zdravia a krásy nebude chýbať ani detský kútik a detské tvorivé dielne. Na každej harmónii vždy zaujímaví hostia, napríklad doktor Savčenko, Andy Pavlik-Týmková či Julia Rašlová, autorka kuchárskych a motivačných kníh. Navštívte aj vy veľké podujatie zdravého životného štýlu Harmónia Festival zdravia a krásy. 19. októbra 2013 v hoteli Centrum v Košiciach, 9. novembra v hoteli Satel v Poprade a 29. marca 2014 v hoteli Slovakia v Žiline. Viac informácií a ďalšie termíny Harmónia Festivalov zdravia a krásy nájdete na www.harmoniafest.sk.